Dobrý deň, dnes by som vám chcel predstaviť feedre, ktoré si to veľmi zaslúžia. Pruty modelovej rady Gaube Method Feeder. Už ako názov napovedá, tak sú stavané na lov Method Feederom. Vyrábajú sa v troch prevedeniach 12 feet, 11 a 10 feet. Takže si každý vyberie svoje, či už kratší alebo dlhší. Gramáž týchto prutov z 50 až 150 gramov ich predurčuje na lov s ťažkými a veľkými krmitkami, takže sa nemusíte bať do tohto prutu oprieť, môžete s nimi chytať či už na riekach, či na veľké vzdialenosti a tento prut toho znesie naozaj veľa. Obrovským plusom za mňa, čo je na tomto Method Feederovom prúte, sú veľké sigočka. Tieto vlastne prvé sú do tvaru K a už samotné koncové očka na feederových špičkách sú extrémne veľké. Takže použitie hrubých vlascov alebo šnúr vám nebude robiť problém. Ergonomické sedlo, kombinácia ručky Eva a korku. V mieste pod lakťou je ručka pekne prispôsobená a zrezaná, takže vy si to zdolávanie ryby užijete ešte viacej. V balení pri každom prúte nájdete 4 špičky od najjemnejšej až po najtvrdšiu, tak je na vás, ktorú si zvolíte. Toto je všetko, čo vám poviem dneska k týmto skvelým Gaube Method Feederom. Určite, ak zháňate dobrý feeder na Method Feeder, siahnite po týchto Gaube Method Feederoch. Majte sa krásne a nech sa vám darí. Ahoj!